Štát ti od roku 2026 oberie stovkier na vyšších daniach a odvodoch, pritom rozhadzuje na úplné hlúposti. Od kvetov za desiatky tisíc až po nové luxusné lietadlá za 50 miliónov. Toto je realita tzv. Konsolidácie. Zamestnancom sa zvýšia zdravotné odvody zo 4 na 5%, čo pre nich znamená o 150 až 200 eur ročne menej. Kto zarába nad 3600 eur v hrubom, tak všetko navyše pôjde do vyššej dane 25, 30 alebo 35%. Ak stratíte prácu, tak dávky v nezamestnanosti sa vám skrátia a živnostníci zaplatia ešte viac, pretože minimálne odvody narastú o 60 eur mesačne, čo je skoro 700 eur ročne. Medzi tým politici bez hanby rozhadzujú 200 000 za upratovanie, 40 000 za hry a konzoly, 35 000 za kvety, 300 000 za Mercedesy a k tomu dve luxusné lietadlá za 50 miliónov. Od budúceho roka najvyššie zdražia potraviny, a to DPH na sladkosti, čipsy, džemy či zmrzlinu stupne z 19 na 23%. Štát tvrdí, že ušetrí takmer miliardu, ale nič konkrétne neukázal. Jediné, čo je isté, je, že v apríli sa ministrom zvýši plat o 260 eur vďaka paušálnym náhradám, ktoré sa samozrejme konsolidácie netýkajú. Výsledok je teda jasný. Ľudia platia viac, štát rozhadzuje a politici si pridávajú, a toto rozhodne nie je konsolidácia.